Určite všetci poznáte lesy, priateľskú a vernú dlhosrstú koliu, ktorá prežívala rôzne dobrodružstvá. Aká je však dlhosrstá kolia v skutočnosti? Poďme spolu toto elegantné plemeno spoznať bližšie. Predkov dlhosrstých kolí môžeme hľadať v Škótsku medzi miestnymi ovčiarskymi psami. Prvé zmienky o psoch nazývaných kolís pochádzali už z 18. storočia. Vtedajšie kolie sa však na tie dnešné nepodobali. Boli o dosť hrubšie a robustnejšie. Dnešný vzhľad bol získaný pravdepodobne prikrížením setrov a barzoja. Zaujímavosťou je, že dnešná najznámejšia zlatá farba sa presadila až neskôr. Prvé kolie boli hlavne trikolórne alebo v sfarbení Blue Merle. Tieto kolie boli vernými a nenahraditeľnými pomocníkmi pastierov a dodnes sa o nich zachovalo niekoľko historiek. Napríklad o kolii, ktorá sa niekoľko dní starala o stratené dieťa. Zaobstarávala mu potravu a vďaka tomu sa po 4 dňoch našlo v jednej jaskyni živé a zdravé. Ďalší príbeh hovorí o kolii Jarovovi zlodejovi oviec. V roku 1772 začali z ničoho nič miznúť zo stád sedliakov ovce. Nikto nevedel, kam miznú, až kým ich nenašli v statku iného sedliaka vzdialeného viac ako 7 míl. Na súde sa tento sedliak priznal, že ovce chodieval kradnúť spolu so svojou koliou a neskôr sa pes na tieto lúpežné výpravy začal vydávať sám. Tak ako nevieme, či sú tieto historky pravdivé, nevieme ani s určitosťou povedať, podľa čoho dostala kolia svoje pomenovanie. Podľa jednej teórie sa slovo kolia odvodilo od starokeltského slova kulut, čo znamená niečo ako vytrvalý pes. Ďalší vidia v slove kolí podobnosť so slovom kolar, čo by poukazovalo na často sa vyskytujúci biely pruh na krku. Najpravdepodobnejšia je však teória, že kolie dostali názov podľa plemena škótskej čiernohlavej ovce kolí, ktorú pásli. Kolie boli používané ako ovčiarske psy do 60. rokov 19. storočia. Neskôr sa stali elegantnými spoločníkmi a obľúbila si ich aj kráľovna Viktória, ktorá ich chovala na zámku Balmoral. Dlhosrsté kolie sa na výstave ukázali prvýkrát v roku 1860 v Birminghame. Hlavným predstaviteľom bol pes Old Cocky, ktorý bol považovaný za vtedajší ideál dlhosrstej kolie. V tomto období bolo viacero kolí prevezených z Anglicka do Ameriky, kde ich za nemalé peniaze kupovali bohatí Američania. Popularita dlhosrstej kolie enormne vzrástla v 50. rokoch 20. storočia po uvedení seriálu Lesy. Obrovský záujem o plemeno mal však aj tienisté stránky. Dochádzalo k množeniu a ľudia si koliu kupovali impulzívne, bez dostatočných informácií a tak sa stávalo, že pre ňu častokrát nemali vhodné podmienky. I keď bola kolia pôvodne ovčiarskym psom, dnes už túto úlohu dohrala a pasť ovce ju môžeme vidieť len veľmi ojedinele. Miesto toho sa stala príjemným spoločníkom a o jej popularite svedčí aj to, že bola obľúbeným psom viacerých štátnikov, amerických prezidentov, spisovateľov, ale aj hercov a hudobníkov ako napríklad Marilyn Monroe či Elvis Presley. Ale viac o dlhosrstej kolii sa už dozvieme v chovateľskej stanici Julzar. Volám sa Terezia Filipová a som majiteľkou chovateľskej stanice kolí Julzar. Je situovaná v obci Bela pri Žiline. Momentálne sa v nej nachádza niekoľko kolí vo veku od 5 mesiacov do 11 rokov. Kolia je pes nesmiernej krásy, všetko na nej ladí k úplnej dokonalosti. Kolia má mať obdĺžnikový tvar tela, nemá byť štvorcová, len pri správnej dĺžke tela dokáže byť dobrý aj pohyb a aj nesenie chvosta. Napriek bohatému osrsteniu, pohyb musí byť výdatný, priestranný, plynulý, taký, aký sa vyžaduje u ovčiarskych psov, aby, ako tomu hovoria Angličania, bola fit for function. Správny tvar lebky, veľkosť, tvar a farba oka spolu s dobre nasadenými ušami dodávajú kolii ten známy sladký výraz, o ktorý sa snažia chovatelia na celom svete. Podľa Medzinárodnej kynologickej federácie sú povolené 3 farby kolí: zlatá, trikolor a Blue Merle. Trikolor je taká najuniverzálnejšia farba, môže sa krížiť s ostatnými 2 farbami alebo aj so svojou vlastnou. Dlhosrstá kolia je ideálny parťák na prechádzky, pretože nemá lovecký inštinkt, to znamená, že sa drží len pri svojej svorke, rádius možno okolo 50 metrov.
Kolia je neskutočne prispôsobivá a dokáže kopírovať životný štýl svojej ľudskej svorky. Tak ako dokáže celý deň leňošiť, tak dokáže byť veľmi aktívna a huževnatá. Deťom sa správa veľmi jemne. Celodenná túra či rôzne psie športy nie sú pre ňu žiaden problém. Toto ju robí ideálnym rodinným psom. Kolia patrí medzi pomerne zdravé plemená, no aj napriek tomu môže trpieť rôznymi očnými anomáliami. Zodpovedný chovateľ dáva už svoje šteniatka vyšetrovať na tieto očné anomálie, takže šteniatka idú do nových rodín už s vyšetrenými očkami. Takisto do chovu sa používajú najmä vyšetrené jedince na tieto očné anomálie, ako aj na dyspláziu bedrových klbov. Prípadne ešte na rôzne iné genetické ochorenia. Preto je dôležité si vybrať psíka s preukazom pôvodu, pretože takto máte aspoň ako takú záruku, že si kupujete zdravého psíka. Starostlivosť o srst kolie ja považujem za naozaj len mierne náročnú. Vyžaduje si poctivé prečesanie raz za pár týždňov. Častejšie je to dobré spraviť počas poznutia, čo býva na jar alebo počas leta. Akurát srst za ušami je veľmi jemná a vie sa postiť, takže tam treba trošku zvýšiť frekvenciu česania. Nakrmenie nie je kolia náročná, so správnym výberom potravy určite poradí každý zodpovedný chovateľ. Kolia je celkom jemný psík, takže potrebuje aj jemný a citlivý prístup. Nemá rada nátlak, nemá rada hrubý hlas, treba jej skôr dohovárať a motivovať ju. Je vhodná na rôzne psie športy, ako napríklad agility, frisbee, rôzne obedience, ale aj športovú kinológiu, prečo nie? Je veľmi empatická. Jeden pohľad na vás a hneď vie, ako vám je. Ja stále hovorím, že ten človek, čo hovorí, že pes nemá dušu, nikdy nemal koliu. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.